Ďakujem vopred, že mi dáte páči sa, či mi dáte komentár, či ste sa už stretli s takouto situáciou, alebo aj odber môjho kanála. Veľmi mi to pomôže a veľmi to pomôže aj tomu videu. Nech sa to šíri ďalej medzi ľudí a nech tí ľudia, ktorí to majú takto na figu nastavené, i hneď zjednajú nápravu. Nie, tým, že ste uvedená na hypotéke, sa automaticky nestávate aj majiteľom časti nehnuteľnosti. Ak nedaj Bože by sa u vás vo vzťahu niečo udialo, že sa rozídete, tak vy odchádzate s tou igelitkou. Vy nemáte nárok na nič, alebo sa môžete s tým ex-manželom už potom súdiť. Akože ja hovorím, neprajem nikomu nič zlé. Ja prajem, aby ste sa vždy tak ľúbili, ako sa ľúbite teraz. Ale čo ak? Proste toto si dajte určite na poriadok. Na vašom mieste chcela by som, aby manžel mi daroval polovicu nehnuteľnosti. Ak sa naozaj podielame na splácaní hypotéky a chodu celej domácnosti a v podstate aj údržbe danej nehnuteľnosti a podielali sme sa dokonca aj pri výstavbe obaja, lebo sme obaja na hypotéke, tak určite chcem byť aj ja majiteľom časti nehnuteľnosti. Žiadajte, aby vám to manžel, žiadajte asi nepekné slovo, chcete, aby vám to manžel prepísal polovicu nehnuteľnosti na vás. Robí sa to darovacou zmluvou, ale vždy, ak máte na tej nehnuteľnosti hypotéku, vždy sa informujte v banke, či sú s tým OK, zvyčajne áno. Nikdy by som to nerobila poza chrbát banky, pretože vo väčšine úverových zmluv je napísané kolónka taká, že v podstate bez vedomosti banky by ste nemali predávať, prevádzať ani len časť nehnuteľnosti. Jednoducho, že banka chce vedieť, čo sa s tou nehnuteľnosťou deje. Ale pokiaľ je tá hypotéka dobre splácaná, v poriadku splácaná, na čas, tak zvyčajne s tým banky naozaj nemajú problém a umožňa vám to prevod. Chcite a zjednajte nápravu.